Ahojte bičiari, zdravím vás zo zasneženého Slovenska, je tu vietor, ľad a podmienky nie sú ideálne, ale keď sa chce, tak sa dá, takže poďme si skúsiť niečo s bičmi. Hello everyone, greetings from Slovakia. There is snow, ice and windy here, but still possible to practice, so let's try.